всім привіт! Сьогодні я йду на фестиваль «Незабуті ремесла». Так. Це якраз вхід до площі, там вже гулянка йде. Тут такі всякі смаколики зустрічають нас. Кульки, куди ж без них. Дерево щось. Буде проходити і помалесеньку знімати. Віночки. Так, нагадую, що я в Словаччині. І це дуже схоже все, як у нас в Україні. Зараз поближче спробую підійти. У нас такі ремесла. Маріна, то ім'я дуже-дуже відоме. Будемо вважати, що ти? Так і довжасний. Ага, Маріна Капелла. Маріна. Nikam neodchádzajú, pozrite, všetko si nechali tu, toto bolo naozaj len prvý blok, ktorý môžete sa na nich tešiť až do neskôrých pobedných ľudí, dá sa povedať, že až do záveru zostanú tu s nami na tomto námestí, na akcii Nezabudnuté remeslá 2024. Ďalšiemu programu v tejto chvíli vás srdečne pozývam, kľudne si obsadte miesta, ktorý vás pozývam. Učím vás zvuk, pretože ja sa všetko z kôži, viazeň. Тут ще сковане, браслетики, там кераміка, ріжа, так. Там трикотажні вироби, не будемо підходити, а тут цікавенько. Які смачні. Добре, йдемо далі. Смаколики, я так розумію. Тут з дерева все. Тут каміння. Це цікаві. Так, ну тут фудзона, я зайшла прямо тут. Фонтанчику їдять. Так.
Добре, проходимо. Діти прямо так їдять, не оборудовано. Місця для їжання є. Трішечки є. О, квіти, супер. Що тут цікаво? Тут кожа. Так, ну мені цікаво, звісно, може є щось з пряжі. Але має бути. Давайте на квіти подивимось поки що. Ой, краса квітуча. Такі мисочки. Ой, тут прям як на секонд-хенді риється. Добре, не будемо. Чи подивимося, що тут було? Який скарб шукають всі. Так, тут у нас свічки. Знову дерева, дуже багато дерева. Так, там меба, чи їжа. Там бачу в'язані іграшки. Підемо подивимося. Подивимось, що тут, які цікаві. Аліца. Ага. Дуже цікаво. А яка ціна? 25 євро бачу. 23. Тут вже купляють. Добре, крокуємо далі. Різні прикраси, кераміка. Так, вимикаюсь, далі підемо. Так, бачу, якісь сушені різні смаколики. Так, тут написи різні. І знову віночки. Так, сухоцвіти. Тут квіти з кераміки. Все, щось я пряжі не побачила. Можливо, в іншому крилі. Яке кресло. Це вигляд вже йде в зворотньому напрямку. Сподобалось мені там одні собачки, можливо, піду зараз куплю навіть. Бачимо. Тут також всякі керамічні вироби. Так. Так, ну я зайшла з іншого боку, подивимося. Бачу, тут текстильні іграшки. Давайте подивимось поближче. Пройдемо за вами, добре? Ага, і в'язані є ведмежатка. Але бачите, всі-всі однакові вісінки. Серденька, сердечки. І знову ж таки все з дерева. О, піду ще зараз побачу в'язані оці. Як вони називаються? Ці ловці снів, так? Тут? Але потім я така мала.
Це мої сусіди, я їх знаю, треба буде познайомитися ближче. Подивимось, яка ціна. Я думала, то ціна, то просто. Добре, а ми з вами зараз підемо до магазину, де працює Уля. Ось тут. Давайте тут глянемо, яка краса з природнього матеріалу. Ось тут вона працює. Подивимось. Подивимось, скільки в них людей. Ще хочу в'язане, мало в'язаного хочу зазначити, картини графіком. Карикатуру можна нарисувати, намалювати. Взагалі мені подобається тема будиночків, домиків. Але щось не запало мені нічого такого. Щоб можна було придбати, купити собі на пам'ять, назвати якісь речі. Не буду приходити без дерева, багато дерева. Торбочки, що тут ще цікавого, кераміка. Плюс-мінус однакове. Ну і там ще є ряди. Так само килимки, кошики. І все. Піду подивлюся на сцені, що там цікавого. Повернулася, ще не побачила на задньому плані. І ось тут. Будиночки. Синіс. Вінікальці матеріал наозе на другому. Він
не дивиться, бо піло зараз буде розмовлення. Якщо почали зносити усунення класики, не буду спостерігати. Я думаю, звідки вони балакають. А ось цей ведучий підходить до кожного ремесленника, і вони розказують про свої вироби. Спідниці з вільняні. Máme dílo na trhu, počujete to, priatelia? Ideme na to, ideme pestovať lán, ideme pestovať konopy, žihlav a teda všetko toto, čo je možné spracovať na materiál. Ďakujem veľmi pekne, ešte sa predstavme, teda sme hneď pri kolo. Cikalo, oni sám chodiť, rozpovedajú, ľudia prochodiť mimo. А ще сукнічки ті справи. Це така робота, розказувати. Ну що, вони вже залили, я вже опустила. Вже готова. Це з алюмінія. А, ні, алюмінію. Тут я порахую. Один робила, один килимок, а 1.20 м. Ось такі килимки. Якась сцена збудується. Так, тут одна пані побачила в'язану. Дивимось на неї і підглядимо. Глянемо. Платічка, думала, це ж трішки. Ktorí vyrábajú, či už remeselníci, začne napríklad tých, ktorí prídu ukázať svoje umenie a bez nich by som musel použiť len moje hlasivky a potom dobrú dávku kalcia, aby už dobre bolo. Ďakujem vám za vašu robotu. Super ste. Keby náhodou sa niečo stalo, deti myslím, kolena odreté, niečo z druhým, máme tu majsterku na slovo vzatú, prosím vás, dajte mi vedieť, ja jej zavolám, ošetríme, máme tu slovenský červený. Šperky, vlákno, aj to je pre vás typické. Patrí vlákno do života ľudí a podľa vás je neoddeliteľnou súčasťou každodenného nášho života? Určite, však aj oblečenie máme. No, to je pravda. Čiže bez neho stále aj po tisíckach rokov by sme sa asi nezaujíšli. Veľmi sa teším, že aj vám robí vlákno remeslo, že aj vaše vlákno nielen vás živí, a prvom tak, že to máte, pretože čo vám to konkrétne prináša? Možno nejaký relax, alebo... Áno, človek sa tak odreaguje pri tom. To znamená, že aby vám neušlo očko, mozog nemôže rozmýšľať, lebo inak by sa to asi pokazilo. No tak normálne, už ideme do psychológie normálne. Aha, na pódiu, Danko, ďakujem, vítaj medzi nami. Ďakujem vám veľmi pekne, čiže za Renátkou Balážovou, keď chcete, príďte si pozrieť rôzne výrobky, takisto z vlákna, z bavlny, vidím, že vlnené veci, a my sa odoberieme, na Merio sa vyberieme opäť na javisko, pretože tam už nás čaká Danko, z ktorých sa v depozitároch, ale určite aj vystavených, aj
produkty z minulosti, ktoré súvisia s vláknom. V predchádzajúcom stupe sme sa dotkli samotnej histórie, vzniku, ako sa ľudia dostali k jednotlivým vláknam a skončili sme pri Banskej Štiavnici. Prosím ťa, mám tu takú malú pomôcku. Hneď prvá otázka. Banská Štiavnica bola typická a špecifická podnikmi, ktoré súviseli s vláknom, alebo teda výrobkami s ním spojenými. Kto konkrétne a čo konkrétne pôsobilo tu Banskej Štiavnici v histórii, v minulosti, možno aj dnes? Áno, ďakujem za privítanie. Banská Štiavnica je predovšetkým známa tým prívlastkom mesto Baní, povedzme, že aj mesto škôl, mesto vodných nádrží, mesto múzeí, ale predovšetkým je spájana s baníctvom, ale má aj taký prívlastok, respektíve v minulosti mala ako mesto textilu. No a prečo, hej? Je to kvôli tomu, že v Banskej Štiavnici tiež tá textilná výroba má pomerne bohatú históriu. Tá sa spája s tým, my sme hovorili o tej domáckej výrobe, o tých počiatkoch, predchádzajúcom stupe. No, veľmi stručne by sme prebehli, že popri tej domáckej, alebo tá textilná výroba vlastne neskôr bola v manufaktúrach nejakým spôsobom, ešte teda v cechoch predtým, a neskôr prešla do tej manufaktúrnej podoby, manufaktúrnej výroby. No a už tu vlastne aj v Banskej Štiavnici vidíme nejaké také výraznejšie stopy textilného, povedzme, priemyslu budúceho. A to bola vlastne pradiareň Bratskej pokladnice. No a pradiareň vlastne bol podnik, ktorý fungoval z hodov okolností. Tu bola výdajňa v tomto Bergerichte, našom objekte, oproti alebo vedľa nás. Takže Bratská pokladnica ako organizácia, ktorá podporovala baníkov, vlastne zriadila pradiareň. Fungovalo to ale naozaj opäť takým tým podomáckym spôsobom, že vydávali surovú bavlnu. Ano. A následne, hovorili sme predtým o tých materiáloch, tak to je tá bavlna. Ano. A následne tú bavlnu spracovávali ženy, predovšetkým ženy baníkov v domácnostiach. A odovzdávali hotovú priadu, odovzdávali potom opäť do tej zberne a tá následne išla do tých manufaktúr, napríklad v Šaštíne alebo do iných manufaktúr textilných. Takže to je tá manufaktúrna výroba, z toho sa spája už Štiavnica tiež. Ona, tá manufaktúra, nemala až také dlhé trvanie, zhruba 50-60 rokov fungovala, potom nedokázala reagovať na tie zmeny, hlavne tu zavádzanie mechanizácie, a zanikla v roku 1816. Potom dlhšie obdobie tu textilná výroba nefungovala, taká tá priemyselná, ale v celom Uhorsku vlastne už v 60. rokoch boli impulzy zo strany štátu na vznik textilných podnikov, už teda v tom chápaní ako podnikov, tak ako ich chápeme dnes. A už v tých 60. rokoch vznikali pomerne veľké podniky na Slovensku, alebo v vtedajšom Uhorsku. A napríklad na Slovensku to bolo v Ružomberku alebo v Kežmarku. Kežmarok sa stal takým centrom spracovania ľanu konca 20. storočia, respektíve začiatku 21. No a už len pre zaujímavosť, ako to zlučovanie fungovalo, že vlastne v tom roku 48 tá Slovenka pohltila až 23 malých podnikov, ktoré tu si na Slovensku, ale tu v Štiavnici ich bolo možno 8. Ďakujem pekne.